Sociálne poľnohospodárstvo je využívanie poľnohospodárskych aj prírodných zdrojov pre pomoc znevýhodneným ľuďom, či sú to už ľudia so sociálnym alebo zdravotným znevýhodnením. Taký ten štandardný model je to, že znevýhodnení ľudia chodia na nejakú farmu, kde im farmár poskytuje určitú činnosť, zamestnanie, ktoré môže slúžiť ako pracovná terapia. Väčšinou je to pracovná terapia, hej. My na tomto stánku propagujeme koncept sociálneho poľnohospodárstva na jednej strane, a na druhej strane jeden praktický príklad, ktorý sami realizujeme. Proste aktivitu, ktorá zapadá do tohto konceptu. A to je? To sú tieto ovečky? Áno, to sú tieto ovečky. Historicky bola stále farma sociálna. U nás v predvojnových časoch bola situácia rovnaká ako v krajinách západnej Európy a tie farmy vlastne boli stále útočiskom pre ľudí s handicapom. Tam sa najjednoduchšie uplatnili. Vlastne v dedine, keď bol nejaký človek s nejakým znevýhodnením, prichylila ho väčšinou farma a tam nejakú jednoduchú prácu si stále našiel. O projekte Synzem som počula prvýkrát od pána Kováča. Nejakým zázrakom, musím povedať, skresla taká myšlienka, že by bolo veľmi vhodné náš svahovitý terén, ktorý máme v areáli, obhospodarovať takými prírodnými kosačkami, ako ovečkami, aby sme starostlivosť o náš areál ako keby odviedli na niekoho iného, tú zodpovednosť. A nám pribudla ďalšia aktivita, ktorou sme mohli pomôcť v sebarozvoji klientov. Dobre. Tu sme pri ovečkách a vidíme, jak tu chodia a jak tu pijú vodu, jak tu jedia seno a staráme sa o nich. Vidíte? Teraz sa dobre? Áno. Tak je, že ohradu robíme vždy tak, kde inde, lebo oni si to pasú. A potom urobíme inde, aby mali čerstvú trávu, veľkú trávu. Baví nás to, lebo preto robíme, že máme radosť z toho, že aspoň máme vyplnený čas. Vôbec nemáme problém na túto aktivitu ich zháňať. Treba, že by to odmietali. Treba, že nejdem, nechce sa mi, nestalo sa nám to ešte. Pre nich to má veľmi veľký význam. Sú to kontaktní ľudia, ktorým vo väčšine chýba pocit domova. Pocit, že niekam patria. A o mnoho klientov z nášho zariadenia rodina nemá žiaden záujem alebo vôbec nikoho nemajú. Nehovorila by som o istote, ale o pocite zodpovednosti za niekoho iného. Lebo to im prináša také seba uspokojenie, že je na mňa niekto odkázaný a závislý. A to ich ako keby ženie dopredu. Ovečky, okrem toho, že klienti sa o nich starajú v rámci pracovnej terapie, ovečky chodia do mesta a spásajú vybrané zelené plochy. Čiže nahradzujú mechanizmy, je menej hluku v mestách, deti aj dospelí majú príjemnú atrakciu v meste. Postupne sa na tých miestach zvyšuje biodiverzita. Čiže okrem toho sociálneho benefitu má tento projekt aj tento ekologický. Naše zariadenie s názvom Jasenýma domov sociálnych služieb vzniklo v Rožňave s účinnosťou od 1. januára 2004. Zriadovateľom je Košický samosprávny kraj. A je to zariadenie určené pre ľudí s duševnými poruchami, s mentálnym postihnutím, vo veku od 18 rokov do seniorského veku. Je to poskytovanie sociálnych služieb inštitucionálnou formou. Už to je problém, že individualizované požiadavky sa veľmi ťažko naplňajú, pretože je to komplex
množstvo ľudí. Zariadenie poskytuje sociálne služby v celkovom počte 106 klientom. Z toho 83 klientov je v celoročnej pobytovej forme, 13 klientov v týždennej forme a 10 klientom sa poskytuje sociálna služba ambulantnou formou. Ale napriek tomu je tá atmosféra v zariadení veľmi priateľská. No skúsme, ženičky. Jedinka budolí, srdce ma zabolí, keď na teba spomínam. Jedinka budolí, srdce ma zabolí, keď na teba spomínam. Spomínam na teba stále, na te prekrásne chvíle. Keď sme sa zdravili, keď sme sa ľúbili, dievčatko roztomilé. Anička, rošička, zavri si očička, nech sa ti o mne sníva. Anička, dušička, zavri si očička, nech sa ti o mne sníva. Prečo je to tak ľúbi, prečo som na svete? V tejto kreatívnej dielni každý z týchto príjmateľov má nastavený svoj plán. Každý z nich vie niečo iné robiť. Berka. Áno. Je to mobil, ja. Dobre, Janko. To si ty robíš? Ja. No vidíš, aký si šikovný. Ja. No, takže toto, čo tu máme vyložené, sú vlastne výrobky z predošlých individuálnych plánov. A Ľubko, ty čo robíš? Ty vieš robiť aj hadíky, Lenka tu vie robiť guličky. Ľuboško, na podložke sa to robí preto, aby sa nám to neprilepilo o stôl. Tento valček má vzorky motýlikov a toto si už trošku dal tenké, ale môžeme dať hrubšie a potom z toho bude veľmi pekné. Pekný plát motýlikový, ktorý potom môžeme vyrezať. Janko, poriadne si to rozmiešal, ukáž. Už si to dobre rozmiešal, ešte tu sú hrudky. Ako budeme používať potom hlinku, ale veľmi dobre si to rozmiešal. Betuška, ukáž tvoju guličku. Nemôžeme ju tak dlho držať v ruke, lebo nám vyschne potom hlina. To znamená, že potrebujeme ešte handričku, aby sme to zvrčili. Výborne. Lenka, tvoje guličky sú pekné. Ešte ich povalkáme, aby boli naozaj nie ako vajíčka, ale ako guličky. A aby na nich nebolo vidno tie rýhy, kde si ich spájala. Tým, že našou cieľovou skupinou, takou najpočetnejšou sú klienti s nižším vekom, tak sa snažíme u nich rozvíjať také aktivity, ktoré by ich dokázali začleniť do bežného života. A to je rozvoj pracovných zručností. Toto majú naozaj veľmi radi, máme v tom dobré skúsenosti, darí sa nám. Tu každý niečo má na práci, dakto vyšíva, dakto štrikuje, dakto hačkuje. A momentálne ja som sa naučila náramok šambala, čo teraz robím. Predvčerom som si to ešte len skúšala a teraz to už viem. Tak to je vlastne ako, že Betka tak povedala, aby sme mali zručnosti a aby nám mozog produkoval dobré veci, alebo ja to neviem vysvetliť presne. Ale aby náš mozog sa zameral na činnosť rúk a tak. Hovorí sa tomu, že je to naša práca, ale to je aj taký relax. V prípade, že prešli takou prípravou v našich dielniach, posúvame ich do externého prostredia, a to formou zmluv o dobrovoľníckej činnosti u zamestnávateľov, ktorí sú ochotní s nami spolupracovať. A v súčasnosti máme aj 8 klientov, ktorí sú zamestnaní na dohodu o mimopracovnej činnosti a dostávajú peniaze. To je ako keby proste prilepšenie k tomu, čo majú. Tým, že sme zistili u našich klientov, že ich naozaj zaujíma starostlivosť o zvieratka, začali sme psíkom, ktorého sme si zobrali z útulku, ktorý u nás 3 roky a je takým naozaj našou súčasťou a takým maznáčikom pre klientov, ktorí sa o neho starajú. Aby sme vedeli ich záujem o zvieratka posunúť na takú vyššiu úroveň, snažili sme sa v externom prostredí nájsť niekoho, kto sa stará o zvieratá, aby sme mu vedeli pomôcť. Takže našli sme si zamestnávateľa,
u ktorého sú naši klienti zamestnaní na dohodu o pracovnej činnosti a starajú sa o kone. Ponaháňame sa a pokytáme o živote. Ako doma je. Ako tu je. Ako tu je, no. V domove. Ivanko, mám to vysypať. Jaký ste po mladší škole? Ja som jazdil do školy na koni. Som jazdil. Takže sa poznáte viete, ako s koniem. A ja keď som chodil do školy, tak som sa poručiteľa pýtal, že keď uvidím konia na vlastné oči. A tu chodím do na tabule a pozerám na konie, jak pracujem. Vaše posledie, že keď tu je príbeže vnúka ku koňom, tá hneď má inú fantáziu má. Ten koň a ten človek ku nemu má fantáziu. A tá fantázia u neho je, že je rýchly koň, bystrý a šikovný. Tým, že sú to klienti so psychiatrickými diagnózami, vo väčšine je potrebné vedieť, ako s nimi komunikovať. Veľa z nich má aj potreby také špeciálne na komunikačné zručnosti a ľudia v bežnom komunitnom živote sa nestretávajú alebo sa ojedinele stretávajú s takýmito ľuďmi. A práve tá práca so zamestnávateľmi je veľmi náročná, aby sme ich presvedčili a aby sme ich priviedli k tomu, že chcú vychádzať v ústretí takýmto ľuďom. A keď chcú, dá sa to, lebo naozaj tá naša činnosť je príkladom dobrej praxe, pretože vznikli nové priateľstvá. Ja už nemôžem hovoriť o zamestnávateľoch, ale o tom, že vzťah medzi človekom, ktorý im poskytuje prácu a medzi našim klientom je na vyššej úrovni ako len zamestnanec a zamestnávateľ. Tá práca s Jasonem od DSS je veľmi, na veľmi dobrej úrovni. Myslím, že tí klienti sa tu cítia naozaj dobre, oddychnú si. Oni prídu úplne na iné myšlienky a my zároveň s nimi. Vypomáhajú nám s takými bežnými prácami okolo povypratávať výbej, povypratávať boxy, ale veľmi radi sa s koňami aj pohrajú, pomaznajú a myslím, že to na nich veľmi dobre psychicky vplýva. Oni zvyknú chodiť taká trošku väčšia partia, zvyknú nám pomáhať, častokrát sa teda aj pozerajú na tie tréningy, ako prebiehajú, pozerajú sa aj na výcvik tých detí. Veľakrát sa usmievajú, alebo tak ich to podľa mňa naplňa. Ja mám z toho teda dobrý pocit. A neviem teda, čo dodať, sú tu ešte aj iné zvieratá, máme tu psi, mačky a tak. S tým sa tiež radi pohrajú. A myslím si, že nám to tak celkovo spríjemňuje atmosféru. Sociálne poľnohospodárstvo má také tri piliere. Prvé je práve tá zamestnanosť, kde je obnovovanie pracovných návykov. Druhá je poskytovanie terapii, rehabilitácie, čiže ten skôr zdravotný benefit. A tretia je vzdelávanie. Častokrát farmári do toho idú s tým, že majú, povedzme, človeka so znevýhodnením v rodine, priateľov, alebo že sa ich to nejak bytostne dotýka. V krajinách západnej Európy je dosť bežný jav, že takmer každý farmár diverzifikuje svoje príjmy. Čiže nie je závislý na príjmoch zo svojej úrody, keďže to je riziková vec, závislá od počasia. Ale práve pre neho môžu takéto bočné príjmy, ako je agroturizmus, ako je, ja neviem, pomoc obcí, a tam patrí práve aj sociálne poľnohospodárstvo. Práve tieto bočné príjmy mu môžu zjednodušiť práve prežitie tej sezóny. U nás ten stav ešte není
taký ideálny, že tých motivačných nástrojov pre farmárov nie je až toľko, ale usilovne na tom pracujeme, aby ten farmár bol aj finančne motivovaný, lebo dá sa povedať, tí, čo to dneska robia, sú motivovaní skôr srdcom. Asi tak, no, že tých finančných benefitov zatiaľ až tak veľa nie je. My do Gombaseku odchádzame o 8:30 aj 5 minút, každé ráno pred autom majú čakať, oni už o 8:45 sú naštartovaní a na činnosť majú chodiť za 5:09, o 8:45 už sedia tam. Už pani riaditeľka pozerá do kamery, že čo, už, no tak sú, proste oni sú našavení každý deň. Robia to radi, no akože ujde im aj čas, aj sa trošku unavia, že nie sú celé dni zavrté v tom zariadení a sú tu takí ľudia ako aj my, s takými istými potrebami. Myslím, že ich treba vedieť aj zaujať, vybrať tých správnych, lebo máme tu rôzne typy klientov, ale základ je im prejaviť tú lásku. A keď oni cítia, že ja im dačo dám, oni mi to vrátia trikrát, hej, že to je, nedá sa to opísať takto slovami, to treba zažiť. No. Náročné je to preto, že tým ľuďom treba venovať veľmi veľa času. Treba veľmi veľa času venovať ich záujmom a potrebám zistiť vlastne, že čo majú záujem a pripraviť celú tú aktivitu, ktorá je v externom prostredí naozaj od základov, nastaviť celý plán, aby sme mali zabezpečené lieky, strávu, aby sa im nič nestalo, aby sme aj také prirodzené riziko síce zachovali, ale aby sme klientov nevystavovali rôznym nebezpečenstvám. Ja sama som mala problémy zdravotné a jeden čas som bola na vozíku a prišla som na to, že nie sú debarierizované vstupy na aktivity, na kultúrne podujatia. Neviete sa dostať na poštu nikam. Proste, ak nemáte pomoc, sama to nezvládnete. V tom je to náročné, že vlastne to prostredie nie je prispôsobené klientom, ktorí majú zdravotné postihnutie. To sú nožičky, môžete si zobrať a aj tieto jahodky už treba odstrávať, aby to nezostali. Nemal nič? Nemáš nič, len opatrne. Čistíme jahody, aby dostali vzduch. Aby dostali tie jahody priestor na to, aby znova vykvitli a začali rodiť, tak sa musia úplne vyčistiť, aby to znova začalo od začiatku celý ten proces rastu. Kuchariky. Suché listy. Kuchariky. Aby mali vzduch, lebo potom nemajú vzduch. Chodíme utorok a štvrtok, máme takú dohodu medzi sebou a robíme od 9. do 11:30. Máme aj malú prestávku, takže dá sa to zvládnuť. Nie je to nejaká, neviem, hrozná robota, ale sa aj porozprávame, na čo si zajeme, ale tá práca je prvoradá. No. Niekedy sa staráme o kvety, alebo väčšinou my robíme skôr tie veci, ktoré prichádzajú neskôr, keď končí sezóna, tak čistíme tie kvety, alebo vyhadzujeme tie kvety. Všetko sa pripravuje na novú sezónu. Teraz už máme jahody, kapustu, kryzantémy, ale kvietky už majú svoju plodnosť, alebo ako by som to povedala, kvietky už majú sezónu za sebou. Najkrajšie tu by bolo hádam v máji alebo tak,
vtedy sú všetky kvety rozkytnuté a chodia nám zákazníci kupovať kvietočky, ktoré sa ťažko tu navypestovali. Nie je to také jednoduché, že sa to dá do kvetinača, je to hotovo. Koľko? Toto, také hnedé, aby neboli tam také hnedé. Mám. A či? Jahoda. A že všetky? Sa všetko páči, preto tu chodím, že aby som robil, aby som celý deň neležal. Ja som sa ponúkol pánovi Milošovi Galovi, že aby som tu chodil, že aby lepšie obehol čas, aby sme sa nenudili. Tak tu vynášame do jednej fólie kvety do druhej. Alebo keď ideme do kapuste, tak buriny trhávame. Minule sme buriny trhávali v kapustoch. No a tak ide ten dobe a ten čas, že potom máme prestávku 10 minútov o 10. No a potom sa jeme keksik, alebo čo prinesú nám. Mal som záhradu na dedinách, tam som robil v záhrade u nás. Tam som mal paradajky, paprike, kapustu, všetko možné som mal. Naša spolupráca s Jasaminou sa začala pred 3 rokmi a kvôli tomu, že vlastne nás oslovilo vedenie Jasaminy, či by sme nemohli ponúkať, či dať priestor týmto ľuďom. Do tej práce sme išli s obavami, poznali sme inštruktora a on nás presviedčal, že nebude žiadny problém, však nepôjdu sami, príde s nimi aj on, takže sme šli do toho. No a dobre, že sme robili, lebo títo ľudia sú takí vďační a naozaj môžem povedať, že robia svedomite, so srdcom, a že sme spokojní, veľmi sme spokojní. Toto všetko môžeš ostrihať? Hej. Toto všetko môžeš ostrihať? Hej. Tým, že sa snažíme, aby ľudia aj napriek tomu, že sú v inštitúcii, žili čo najkvalitnejší život a aby sa nelíšili od bežného komunitného života, tak je to naozaj taký pocit sebarealizácie, že sú dôležití a ich práca je cenená a dôležitá pri iných, že dokážu pomáhať a dokážu tou svojou prácou prinášať radosť iným. A myslím si, že je veľmi dôležité, aby bežný komunitný život bol súčasťou aj klientov, ktorí sú v zariadeniach sociálnych služieb. Z tohto dôvodu aj sme sa zapájali do národného projektu deinstitucionalizácie a boli by sme veľmi radi, ak by sa v budúcnosti aspoň časť klientov, ktorých sú u nás umiestnení, dostala do bežného komunitného života, že by žili bežným životom, nie v inštitúcii, aby mohli rozhodovať o sebe, aby robili veci, ktoré sú pre nás, bežných ľudí, prirodzené. To, že my sa snažíme o to dostať ich medzi ľudí a to povedomie v ľuďoch ako keby búrať bariéry medzi nami, prináša to výsledky, pretože nás berú ako bežnú súčasť. My v Rožňave, keď sa opýtate na klientov s Jasanými, vedia vám povedať, kde sídlíme, čo robíme, prezentujeme sa na jarmokoch s našou prácou, zúčastňujeme sa rôznych kultúrnych aktivít. Teraz sa pripravujeme na jeden veľmi veľký folklórny festival, kde naši klienti budú súčasťou programu, ktorý je pripravovaný. Čiže naozaj rôzne druhy aktivít. Sociálne poľnohospodárstvo, keď ho bereme komplexne, veľmi veľkou mierou môže zasiahnuť rozvoj regiónov. No ja osobne viac než 20 rokov pracujem v rôznych mimovládnych organizáciách, kde tým cieľom bola hlavne sociálna oblasť. A popri tom som po nejakých rokoch začal aj farmárčiť, tak to je taký prirodzený prienik, kde sa to v jednom momente spojilo a v tej téme 100% verím, že tu môže pomôcť veľa ľuďom. No, sme zatiaľ trošku opatrnejší.
stačí, ale určite už sme sa bavili, že nejakí 3-4 klienti majú zručnosti, vďaka ktorým by mohli byť zapojení do tak aktívnejšie aj do včelárenia. Určite tá vízia je začať produkovať med nie vo veľkom, ale tak, ja mám takú víziu, že sa bude tu mesto chváliť darčekmi ako darčekovým balením našim medom a takto, že nechceme z toho robiť veľký biznis, ale proste med s pridanou hodnotou.